Kto je to, čo začne baliť 2 týždne dopredu, ale aj tak niečo zabudne? Kto je to, čo hneď prvý deň hľadá Wi-Fi namiesto výhľadu? A kto je to, čo ide na dovolenku vypnúť, no skončí s 400 fotkami a vybitým mobilom? Vítaj späť pri našej obľúbenej sérii Kto je to?, kde spoločne odhaľujeme tie najikonickejšie postavičky každodenného života. V predchádzajúcom videu sme sa pozreli na 20 typov ľudí na školskom výlete. A vy ste ho úplne milovali. Preto dnes ideme ešte ďalej. More, hory, wellness alebo camping. Dnes sa totiž pozrieme na 20 typov ľudí na dovolenke. A ver mi, nájdeš tu seba. Alebo svojho kamoša. Alebo oboch. Fotograf s iPhoneom. Ten človek, čo by radšej stratil pás než objektív. Už na letisku vyťahne kameru a v lietadle robí timelapse mrakov. Dovolenku vníma len cez hľadáčik, reálne sa na pláž ani nepozrie, ak z toho nie je RAW formát. Je ochotný čakať 45 minút na ideálne svetlo a vyžaduje, aby si mu robil asistenta pri fotení prírodzených póz. A keď sa pýta, či sa ti fotka páči, vždy odpovedz áno, lebo inak nasleduje ďalších 17 pokusov. Tichý čitateľ je s vami, ale nie je. Od príletu až po odchod sa presúva medzi ležadlom, tieňom a fiktívnym svetom, kde sa práve nachádza postava z jeho knihy. Občas sa zasmeje, občas si povzdychne a občas vôbec nevníma, že na neho kričíte, že sa ide na večeru. Najviac ho rozhnevá, keď niekto okolo neho nahlas telefonuje alebo hrá hudbu. V jeho svete neexistuje teplota, hlad ani Wi-Fi, len príbeh a pokoj. Ten, čo všetko plánuje. Pre tohto človeka je Excel krajší než východ slnka. Každá aktivita má čas, miesto a rezerváciu. Spontánnosť považuje za najväčšie riziko dovolenky. Ak niečo vybočí z jeho plánu, začne panikáriť ako dispečer na letisku počas búrky. Ale vďaka nemu vôbec viete, kedy je check-in, kde sa nachádza pláž a prečo by ste nemali piť z kohútika. Je to človek, ktorý robí z chaosu poriadok a trochu vás tým všetkých vytáča. Spálený za 20 minút. Každý rok sľubuje, že sa natrie. A každý rok vyzerá po prvom dni ako paprika. Spí v stoji, nosí voľné tričká a nad každým dotykom bolestivo syčí. Každú chvíľu sa natiera jogurtom, penou, gélom či pantenólom, no účinok je minimálny. Máš chuť mu to povedať na rovinu, ale potom ho vidíš, ako sa pomaly plazí do izby a je ti ho ľúto. Tak mu len podáš ďalší studený obklad. A znova mu pripomenieš. Natrieť sa. Ten, čo si nič nezbalí. Veď si niečo požičiam, povie, a ty už vieš, že tvoje trička sú v ohrození. Nemá uterák, opaľovací krém, nabíjačku ani plavky. Ráno sa tvári prekvapene, že je slnko. Večer si požičia tvoje flip-flopy, aj keď má o 2 čísla väčšiu nohu. Ale zvláštne nikdy nič nevráti. V izbe má len batoh, 3 ponožky a 1 kus oblečenia, ktorý kúpil na trhu za 3 eurá a nosí celý týždeň. Hotelový kritik. Pre neho žiadny hotel nie je dosť dobrý. Keď vojde do izby, hľadá prach, škrabance, zápach a ak niečo nájde, o pol hodinu už píše sťažnosť. Vie porovnať tvrdosť matracov aj podľa krajiny pôvodu. Jedlo fotí nie preto, že by bolo pekné, ale aby mal dôkaz pre recenziu. Občas ti až vrta hlavou, či si sem prišiel oddychnúť, alebo natáča tajný dokument o zlyhaní turistického priemyslu. Instagramový model. Na pláži sa nepláva, pózuje, neje, aranžuje. Pred každou fotkou si prečeše vlasy, uistí sa, že svetlo je z pravej strany a následne ťa naviguje do pozície fotografa profesionála. Nižšie, teraz zľava. Ukážem ti referenciu. Prejde sa po pláži v 5 outfitoch a z 200 fotiek vyberie jednu. A ešte aj tú hodinu upravuje. Realita? Dovolenkový chaos. Instagram? Balí v čistom luxuse. Party zviera. Spí do obeda, potichu sa plazí na raňajky v slnečných okuliaroch a v ruke drží energetický nápoj ako svätý grál. Večer? Full outfit, parfum, playlist a drink v ruke ešte pred zotmením. Jeho cieľ? Z každej noci spraviť legendu. Často ho nájdeš tancovať s neznámymi ľuďmi, objednávať kolá s miestnymi a ráno zisťovať, kde nechal topánky. Panikár. Počul z diaľky zvuk sanitky a hneď kontroluje, či máš cestovné poistenie. Zbadal na stene izby mravca a už volá recepciu. Pred odchodom kontroluje kufor 3-krát, pas 5-krát a každých 30 minút ti pripomenie, že si máš dať pozor. Občas máš pocit, že dovolenku vníma ako nebezpečný experiment, ale v skutočnosti ťa má len rád. Selfie master. Selfie pred hotelom, selfie na pláži, selfie v zrkadle WC. Vie, ktorý filter mu pristane a ktorý uhol robí jeho bradu štihlejšou.
Keď sa chceš s ním odfotiť, zaberie to aspoň 10 pokusov. Fotky mu slúžia ako spomienka. Nie na miesto, ale na to, ako tam vyzeral. Ten, čo stále hľadá Wi-Fi. Nezáleží, či ste na pláži, v lese alebo na loďke, jeho prvá otázka je: máte Wi-Fi heslo? Bez signálu je ako bez kyslíka. Keď zbadá 3 paličky, rozžiari sa mu tvár ako pri darčeku na Vianoce. S mobilom chodí do reštaurácií nie kvôli jedlu, ale kvôli Wi-Fi signálu. A najväčší paradox? Aj tak len scrolluje Instagram, ktorý už videl doma. Rodinný fotodokumentarista. Nie je to len turista. Je to otec, mama alebo teta, čo má foťák zavesený na krku ako relikviu. Všetko dokumentuje: pozeraj sem, usmej sa, ruky vyššie. Často ho nenávidíš počas fotenia, ale o rok mu ďakuješ, keď si prezeráš tie spomienky. V momente, keď si myslíš, že máš pokoj, vyskočí spoza palmy a zakričí: ešte jedna, na záver. Večný nakupovač suvenírov. Nemá miesto v kufri, ale aj tak kúpi magnetku z každého mesta, úterák s potlačou, tričko I love vacation a ešte aj kokosovú misku. Miluje trhy a zjednávanie berie ako šport. Doma potom rozdá 40 kľúčeniek, aj keď pozná iba 15 ľudí. Ale kto by mu to vyčítal? Má to z lásky a za dobrú cenu. Ten, čo sa všetkého bojí. Nespí na lodi, lebo čo ak sa prevrhne. Nie je sushi, lebo čo ak je surové. Neskáče do vody, lebo ryba môže pohrísť. Aj na nafúkovačke má záchrannú vestu. Zbožňuje dovolenky, ale najviac si ich užíva. Na izbe, pod klímou, s diaľkovým ovládačom. A pred každou aktivitou povie: poistku máme však? Gurmán za hranicami. On necestuje kvôli výhľadom, ale kvôli jedlu. Vie, kde robia najlepšie miestne špeciality a už má uložený zoznam 10 reštaurácií ešte pred príletom. Každé jedlo si odfotí a vie presne opísať rozdiel medzi al dente a rozvareným. Keď mu povieš, že ideš do fast foodu, skoro sa urazí. Pre neho je každé sústo zážitok a každé jedlo recenzia. Ten, čo ignoruje pokyny. Nevchádzať. Vojde. Neskáčte do vody. Skočí. Len pre zamestnancov. Odfotí sa tam. Pravidlá sú pre neho výzvou. Sprievodcovia ho neznášajú, ostatní sa na ňom bavia. Raz ho zbadáš, ako vylieza na sochu, inokedy, ako sa omylom ocitne v kuchyni reštaurácie. Vždy povie: nevedel som, ale vedel a užíva si to. Ekovedomý aktivista. Na dovolenke aj triedi odpad, nosí vlastnú fľašu a kritizuje všetko, čo nie je bio. Nenápadne zbiera odpadky z pláže a hovorí ti, že plastová slamka je zlo. Aj keď si niekedy povieš, že to preháňa, aspoň niekto robí niečo dobré. A hej, v batohu má bambusové príborové sady. Samozrejme. Ten, čo stále niečo zabudne. Plavky? Ostali doma. Opalovací krém? Včera na pláži. Pas? Našťastie včera našiel. Každý deň sa vracia do izby po niečo iné. Keď ide na výlet, zistí to až v autobuse. V podstate by potreboval asistenta. Ale hoci všetko stráca, nikdy nestratí chuť na zmrzlinu. Ten, čo sa stále smeje. Aj keď meškáte. Aj keď prší. Aj keď vám zamrzla klimatizácia. Pre tohto človeka je všetko dôvod na smiech. Niekedy je otravný, inokedy záchrana. Vie ti zlepšiť náladu aj počas 5-hodinového meškania lietadla. Je to chodiaci filter, neber veci vážne. A možno aj preto má vždy okolo seba ľudí. Tichý pozorovateľ. Nikdy nevieš, čo si myslí. Je tam, počúva, sleduje, ale len málo kedy niečo povie ako prvý. Z každého výletu má vlastný zážitok, ale nikdy sa nevtiera. Možno si ho ani veľmi nevšímaš, až kým ti nepošle najkrajšie fotky alebo nenapíše perfektný popis zážitku. Nie je stredobod pozornosti, ale je jej jemným rámom. Tak čo? Našiel si sa v niektorom z nich? Alebo by sme ťa mali zaradiť ako 21. typ? Ten, čo robí všetko a ešte aj natáča o tom video? Nezabudni nám do komentárov napísať, ktorý typ si ty, alebo ktorý ti úplne pripomína kamoša. Ak sa ti video páčilo, určite ho zdieľaj s priateľmi. Nech zistia, čo sú vlastne zač. A ak si ešte nevidel naše predošlé video, kto je to? 20 typov ľudí na výlete? Klikni sem a pokračuj v binge mode. Daj like, odber a zvonček, nech ti neušiel ďalší diel tejto série.